Skoro došlo k trapasu hneď na začiatku, lebo mne tu niekto napísal, že si sexy. A ja teraz ešte, keď sme tlieskali, pozerám, že či aj jemu napísali niečo. A mu ukazujem, že a on mi odpísal, ja? To vyzerá, ako keby som ja jemu písal, že si sexy. Počúvaj, ja trapas. Ale pozri, čo mám ja napísané. Ja mám šípku, že je sexy. Ale... Ja tu zase mám napísané Michal, ale to bude o niečom inom. Michal je ten mladý muž, ktorý nás čaká. Je to prvý host do prvého kola, lebo v Inkognite máme naozaj kôl viac. A začíname Mišom v prvým.